jesenné práce, ktoré boli sprevádzané veľkým množstvom zrážok a nepriaznivými poveternostnými podmienkami, bolo aj napriek tomu nutné dokončiť. Po zbere soji fazuľovej sa aj u nás začalo so spracovaním pôdy. Už koncom októbra boli podmienky náročnejšie, čo sťažovalo prácu aj dvojici traktorov Fendt s označením 1167 MT Vario, ktoré boli agregované s kypričmi pôdy od výrobcu Wederstadt s označením Topdown 600. Technika pracovala na parcelách v obci Čečehov, kde sú pôdy prevažne ťažké s ilovito-hlinitou štruktúrou. Aj to dalo dvojici zabrať pri pracovnej hĺbke 30 cm a pracovnom zábere 6 m. Spracovanie pôdy kyprením je v tomto podniku už dlhoročná záležitosť. Cieľom je pôdu premiešať a nie ju otáčať. Rastlinné zvyšky, ktoré sa s pôdou premiešajú, časom vytvárajú rastlinný humus, ktorý pôde a rastlinám dodáva prvky ako dusík, fosfor, draslík a horčík. Veľký význam má aj pre život v pôde, a to pre dážďovky, ktoré pôdu prevzdušňujú prirodzenou formou. Zatiaľ čo dvojica pracovala na jednej parcele, vedľa pracovala menšia zostava, a to traktor Fendt s označením 1050 Vario, no na túto zostavu sa pozrieme neskôr. Mesiace október a veľká časť novembra priniesli množstvo zrážok, čo znemožňovalo práce na poliach. Koncom novembra sa teploty dostali pod bod mrazu a dostavili sa aj prvé snehové prehánky. Vzhľadom k veľkému množstvu kukurice na poliach sa aj v týchto ťažkých podmienkach pokračovalo so zberom. Zber realizoval domáci kombajn od výrobcu Klas s označením Lexion 8700 v prevedení Terra Track spolu s adaptérom Klas Corio 1275C s pracovným záberom 9 m. Pre zlepšenie logistiky bol ku kombajnu počas zberu doplnený aj traktor Fendt 828 Vario spolu s prekladacím vozom HV. S označením 1050 Vario, ktorý bol agregovaný s kypričom pôdy od výrobcu Wederstadt s označením Topdown 400, následne za kombajnom a mulčovačom vykonával kyprenie pôdy. Vzhľadom k ťažkým podmienkam bola agregácia väčšieho traktora s náradím nevyhnutná pre dosiahnutie požadovanej pracovnej hĺbky. Začiatkom nového roka sa pokračovalo so zberom kukurice naďalej. Zatiaľ čo decembrové teploty komplikovali zber, teploty v týchto dňoch sa pohybovali pod bodom mrazu, čo umožňovalo ťažkej technike stúpiť na polia. Pre urýchlenie zberu bol k domácemu kombajnu povolaný ďalší kombajn,
a to Case IH s označením 9250 Axial Flow spolu s adaptérom Case 4412 s pracovným záberom 9 metrov. Dvojica tak bola schopná zožať až 60 hektárov plochy počas 12-hodinovej pracovnej smeny. Odvoz, ktorý bol realizovaný domácou technikou, a to traktormi Fendt 724 Vario a dvoma traktormi Fendt 942 Vario, si aj tentokrát museli poradiť s veľkým množstvom kukurice. Veľkokapacitné tandémové vleky od výrobcu Öla im v tom pomáhali. Vzhľadom k prejazdom po miestnych komunikáciách bolo nutné na cestách udržiavať čistotu, aby sa obmedzilo riziko úrazu. Aj z tohto dôvodu bol pridaný teleskopický nakladač od výrobcu Manitu, ktorý mal za úlohu cestu čistiť tak, aby hrubá vrstva nečistôt bola odstránená a aby nedošlo k poškodeniu vozovky. Ak sa ti toto video páčilo a máš záujem aj o iné videá z prostredia podniku Agrospol Michalovce, neváhaj a podpor tento kanál svojim odberom.